zákone upravené, tak je to dané ústavou na Slovensku ako orgán sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej zbrateli. A potom sú to úlohy, ktoré môže, musí robiť orgán sociálno-právnej ochrany v situáciách, keď je do určitej funkcie ustanovený rozhodnutím súdu. My hovoríme teraz o kolizných opatrovníkoch, ale to môže byť funkcia opatrovníka, poručníka dokonca pri malej bez sprievodu, opatrovníka v trestnom konaní, opatrovníka hmotnoprávneho v týchto civilných záležitostiach. A to je to, čo máme teraz najväčšie starosti, akým spôsobom rozdeľovať tie jednotlivé úlohy od seba. Jedno je úloha samotnej strany, alebo teda v prípade, že bol ustanovený do funkcie kolizného opatrovníka úrad práce, sociálnych vecí a rodiny, má teda v tom, ktorom konaní priznané postavenie strany, tým pádom je taký istý účastník konania všetci ostatní účastníci konania. Ako rodičia aj správni zástupcovia. A potom sú tu úlohy, ktoré plní ako orgán sociálno-právnej ochrany. A to sú tie, všetky známe úlohy, ktoré on využijú to vytvorenie na túto situáciu rozvodovej, rozchodovej starostlivosti o deti, porozvodovej, porozchodovej, ale teda viete, že kolizný opatrovník, to je funkcia, ktorú plní ten náš úrad aj v iných konaniach, napríklad konanie o pečníckej starostlivosti, konanie o ústavnej starostlivosti a tak ďalej, ale predpokladám, že vás naozaj zaujíma skôr iba tento jeden úsek. A to sú tie úlohy, ktoré robíme už nie ako kolizný opatrovník, ale ako orgán sociálno-právne. A to je sociálne poradenstvo, psychologické poradenstvo a okrem iného aj metódy na zjemnenie, vyriešenie, odstránenie, predvídenie, nech už poviem tomu akokoľvek, konfliktu v rodine. A teraz je jedno, či medzi rodičmi a deťmi navzájom, alebo konflikty, ktoré majú deti, ja neviem, tam si blízku niekde. To je ten základný rozdiel medzi tým chápaním mediácie podľa zákona o mediácii a tým, ako je mediácia upravená na účely sociálno-právnej ochrany ako metóda na riešenie, ako jedna z metód na riešenie konfliktov. Je vypichnutá z jedného jediného dôvodu, na rozdiel od ostatných všetkých možných metód, ktorými sa opatrenia vykonávajú, a to je, že tam vyžadujeme, aby tí, čo teda mediáciu robia, aby sa nepoškodili, tak aby mali aj okrem iného akreditované vzdelávanie. Tie metódy, ktoré my používame, alebo teda metódy mediácie, to je v zásade v tom štandardnom rozsahu, ako sa učí aj na vysokej škole, v študijnom programe sociálna práca a podobne. My v rámci týchto metód neuzatvárame dohody také, aké predpisuje zákon o mediácii. Toto je ten základný rozdiel. Používame to ako metódu, ale nie s takými následkami, ako predpokladá právna úprava mediácie podľa osobitného zákona. Dokonca máme aj v zákone úplne jasne upravené, že sa nejedná o mediáciu podľa zákona o mediácii. Ide len o metódu. Toto je ten základný rozdiel. Moji kolegovia používajú mediáciu bez toho ukončenia, tým pádom to